S rodinou, hlavne v kľude a veľa jesť, aj keď to nevyzerá. Asi Arda, ten o ňom vypráva, aj Čulo o ňom vypráva, ale v iných veciach. Asi všetci. Edo je miláčik. Ako kedy? Keď mám pred tréningom nejaký čas, tak spím aj vtedy, ale takých 8. Teraz momentálne nemám žiadny, ale keď som začínal hrať futbal, tak som začal hrať kvôli Torresovi. Tak keď som bol mladší, tak som mal veľa výborných stoperov, ale dajme tomu, keď sa tak pochválil, tak Krištof. No to je nejaká vada, to je moja kľúčka osobná. Kolektív a to, že som po takej dlhej dobe, čo som bol mimo, tak som často s rodinou. Som strašne poverčivý, ale najdivnejšie asi si kúšem nechty furt. Býval som nočná sova, ale čím viac som v robote, tak už stávam skôr. Už to je skôr také niečo medzi, nepovedal by som ranné vtáča, ale už také medzi asi. Ver v sám sebe. Úprimnosť. Pracovitá, súdržná a smiešná. Je tam veľa srandy. No, asi spánok. A trávenie s priateľkou čas. Najradšej cestujeme s priateľkou a beháme tak po Slovensku, po mestách všelijakých a aj teraz sa chystáme do Krakova, do Poľska, takže tak behať, poznávať aj iné krajiny. Tak asi tak. Grown-ups. Dospeláci. Teraz v poslednej dobe sa mi strašne ľúbila, alebo však je už stará pesnička, ale Lucie Sen. Aj keď asi je to trošku smutná pesnička, ale neviem, vždycky, keď ju počujem, tak zlepší náladu, neviem prečo. Skôr taký, že už tesne, keď som na štadióne, tak už mám taký rituál, že si musím dres poskladať, dať si na to chrániče a také blbosti potom, že obliekam sa až po tom, ako ho dovypráva. Bez slúchatok. Niekto, oni sú úplne laví. Možno Boris, asi Boris, on je taký. Taliansko. Asi to, že som si trochu začal viacej veriť v seba, aj keď by som mohol oveľa viacej, ale dá sa na tom ešte zapracovať, ale myslím, že to. Ja. A podľa mňa to nebolo 50 eur, podľa mňa to bolo 20 a potom sa to zdvihlo na 50, lebo povedať, že to je strašne málo za to. Ale nie som si úplne že istý, však boli to viac lepšie, ale asi ja som si to vyčítal najviac. Asi vytvárať šance. Bránenie. Veľmi. Aj keď frajerka by mal priateľka by povedal, že asi nie, ale že som práve opak, ale som veľmi seba kritický. Lepič okien. Nech dá do toho futbalu viacej. Viacej ako dal, tak ešte viacej. Možno by z toho niečo bolo.